prišli do Trnavy dobre pripravení na domáce mužstvo. Našu hru zdobila organizácia a disciplína. Myslím, že dnes nás nemohlo v Trnave nič ani nikto zlomiť. Mrzí ma, že sme nevyhrali vyšším gólovým rozdielom. Mali sme tam situácie, keď sme išli dvakrát sami na brankára. Ten záver mohol byť kľudnejší a myslím, že to bol z našej strany veľmi dobre odohratý zápas. Samozrejme, chceli sme tento zápas vyhrať. Pripravovali sme sa celý týždeň na to. Bolo vidieť na hráčoch, že sú odhodlaní, že chcú vyhrať. Ale ukázalo sa, že asi po tom Trenčíne, po tom debakli, čo sme tam dostali, asi to ešte v tých hlavách hráčov bolo aj dneska. No ale ja si myslím, že pre ten výsledok urobili všetko, že bolo tam nasadenie. Hrali na doraz. Takže tak by sme si predstavovali hrať doma. To, čo hovorí kolega, s tým nesúhlasím, že ich nič nemohlo Trnave zlomiť, lebo urobili sme hrubú individuálnu chybu, po ktorej sme dostali gól. To sa nemôže stať ani u dorastencov. A potom sme mali niekoľko príležitostí, či už gólových, alebo proste sme dotiahli niektoré akcie do konca a druhý polčas sa prakticky nebránili ani nevyšli za polku. Hrali antifutbal. Keď kolega si myslí, že nič ich nemohlo zlomiť, tak ja potom to akože nechápam. Potrebovali sme obrancu. Maťo podával v tom Bčku celkom dobré výkony, je rýchly, takže nakoniec sme ho potom aj využili. Rátali sme s tým, že môže mať problémy Habánek, takže na základe toho sme Reháka vyťahli a uvidíme ďalej, čo bude, či bude pokračovať, alebo nebude, ale si myslím, že je šikovný, perspektívny futbalista, aj keď je menšie postavy, ale máme ho overeného a možno bude dostávať príležitosti. Však je zranený a Kôpsky takisto má problémy, takže sme to riešili tými hráči. Ja veril tomu, že vôbec som ani nedúfal, že príde viacej ľudí. Tie výsledky až na Slovane a tu z Banskou Bystricou, kde sa postupilo v pohári, nejak neboli dobré a samozrejme vyvrcholilo to tým zápasom Trenčín, sme dostali 6, tak ja som ani nedúfal, že sem príde nejakých moc divákov. Nakoniec sa to aj ukázalo. Mužstvo, ktoré nevyhráva, nehraje dobrý futbal, tak samozrejme, že tí ľudia nebudú. Trnave chcú ľudia vidieť futbal. Behavý, bojovný, samozrejme, s dobrou kvalitou. Bohužiaľ, to v poslednom čase neprodukujeme. Takže preto tí diváci chodia v takom počte, ako chodia.